Prišli sme na víkend s manželkou popozerať Prahu a všetko bolo super, no až na toto. No. A jak to probíhalo ten začátek, jako to přišlo naraz, nebo? To popravde ani neviem, my sme sa naraňajkovali, že ideme si ešte na chvíľočku láhnuť. A pokojská klopala, že stúpa rýchlo voda, tak sme pozerali von a už o chvíľku dobehli hasiči, celá jeda, len všetko pod vodou. Potom voda vyrazila predné dvere, no a už dobehli hasiče, už musíme evakuovať. Tak sme išli, voda do pol pása. No, behom 5 minút už bola po prsa, takže iba v trenkách a v šlapkách. Veci rýchlo nad hlavu a sme išli. No. Tak ať vám to dobře dopadne. Tak ďakujeme.